Dovolte, aby som vás oboznámil o voľbe členov výkonného výboru SOV, prvý celok, prvé kolo. Počet rozdaných volebných lístkov 77, počet odovzdaných volebných lístkov 77, počet platných volebných lístkov 76. Zvolení boli kandidáti, ktorí dosiahli 39 a viac hlasov. Sú to nasledovní kandidáti. 49 hlasov získal Ľubor Halanda. 45 hlasov Igor Nemeček. 42 hlasov Vladimír Miller. Prvý celok druhé kolo. 77 rozdaných lístkov, odovzdaných 77, platných 76, to znamená jeden neplatný. Nadpolovičnú väčšinu, to znamená 39 a viac hlasov, získal Peter Korčok 50 hlasov. Prvý celok tretie kolo, kde sme potrebovali dovoliť 5. zástupcu olympijských športov. Kandidát, ktorý získal najviacej hlasov, je Gatnerová Janka 46. Druhý celok prvé kolo. Počet rozdaných volebných lístkov 77, odovzdaných 77, platných 77. Nadpolovičná väčšina potrebná k zvoleniu 39. Zvolili ste v prvom kole s počtom 58 hlasov Delej Branislav. Druhý celok, druhé kolo voľby výkonného výboru, počet rozdaných hlasov 77, počet odovzdaných 77, počet platných 75. Podarilo sa nám v druhom kole zvoliť ďalšieho kandidáta. 39 bolo potrebných hlasov, 39 hlasov získal Líška Daniel. Druhý celok, tretie kolo, teda posledné kolo, kde sme volili posledných dvoch členov výkonného výboru. Rozdaných volebných lístkov 77, odovzdaných 77, platných 76. S najvyšším počtom hlasov do výkonného výboru boli zvolení. 42 hlasov získal Štark Ľubor. 32 hlasov získal Kríž Zdenko. Pokračujeme voľbou predsedu dozornej rady. Počet rozdaných volebných lístkov 76, počet odovzdaných 75, počet platných 75, výsledky Kukumberg 43, Rusnák 31, zvolený Kukumberg Marian. Voľby člena dozornej rady, druhé kolo. Počet rozdaných volebných lístkov 69, odovzdaných 69, platných 69. Zvolili sme v druhom kole člena dozornej rady. 46 hlasov získal Jan Mižur. Pristúpime k posledným voľbám, a to člen Slovenského olympijského výboru, fyzická osoba, prvé kolo. 69 rozdaných volebných lístkov, 69 odovzdaných, 69 platných. Bola potrebná
väčšina. Ja rád konštatujem, že sa nám to podarilo. S najvyšším počtom hlasov boli zvolení na prvom mieste Janka Stašová 53 hlasov, Katarína Rácová-Lokšová a Andrej Glác 52 hlasov, Maria Jasenčáková 50 hlasov a Jozef Golonka 42 hlasov. Viceprezidentami Slovenského olympijského výboru sa stávajú pán Halanda, pán Nemeček, pán Miller.